Poď. Návštevu. Je tam to, je tam. Dobre. Tak tam chytíš. Dobre. Super. Držím sa. No. Dobre, ty nás zvládneš prejsť? Môžem ti otvoriť dvere? Môžeš ísť otvoriť dvere, vlastne musíš otvoriť dvere, tak... OK. Ďakujem. Ideš, zvládneš to? Nemusíš sa ma to stále pýtať. No, lebo, no. A my sme tým. Dobre. My sme tým, vieš, preto sa ťa to pýtam, nie pretože sa to potrebujem vedieť, ale pretože sa ťa to potrebujem spýtať, vieš. No a čo si robila včera? Včera som bola s Nikou. Včera si bola s Nikou. Boli Kde ste sme... boli? Na Zmrzline? Nie, boli sme v tej palacinkárni. A potom sme boli na... Palacinkárni ktorej? Suché mito 4. A Suché boli mito sme... pancakes, nie? No jasné. A boli sme na tom deničku moderního fotra. Joj, takže niekto bol v kine včera. Áno. A na palacinkách. Na 7. No dobre. OK. Toto je Tina. Tina má 34 rokov a na pohyb po meste používa invalidný vozík. S Tinou je dnes Jano. Jano je jej asistent. Tina zbožňuje divadlo. A tak ide do divadla. My sme na ulici žiadneho vozičkára nevideli. Keď som ja bola študent, tak všetci boli zdraví. Rozumiete? Ten komunizmus tých chorých ľudí skrýval. A tá generácia starších ľudí, teda mladí ľudia, už to je celkom iné, lebo žijete v inej dobe. Ale tí ľudia, čo sú moja generácia, čo sme prežili väčšinu, dosť veľkú časť života v komunizme, tak oni nedokážu pochopiť, že čo ten človek so zdravotným postihnutím chce. Je to o tých morálnych trošku hodnotách tej spoločnosti. No a dneska na aké predstavenie? Sova, tak to je vlastne spolužitie vnúčky so starou mamou a syn namontuje nad ten dom dron, čiže dron sníma vlastne všetko, čo sa v tom dome deje a všetko, čo si tie dotyčné vykričia a tak, a že babka nemala rada tú jej mamu a mala rada iba svojho syna a tak, a že vykričí tej vnúčke, že prečo je slobodná matka a tak, ale končí sa to happy endom, že vlastne keď tá stará mama umiera, tak dá tej vnúčke také požehnanie, aby bola šťastná. Si to už videla? Videla som to aj online, keď mali online premiéru cez koronu. Videla som to aj naživo, lenže teraz tam bude iná herečka, lebo tá vtedajšia je na materskej, čiže teraz to bude v inom obsadení. A ešte raz, koľkokrát ty chodíš do toho divadla? Ja chodím do divadla od pondelka do nedele a niekedy aj dvakrát denne, že ráno idem na činohru a večer na operu, alebo tak. Ráno idem do SND a večer idem do Prahy, ako kedy.
To je perfektné. No tak buď sa snažím hľadať iné trasy, kadiaľ sa to dá obísť, alebo proste keď už nie je iná možnosť, tak oslovím, keď som s asistentkou, tak asi nejakých 2-3 pánov alebo mužov, že či by nám mohli pomôcť, že trebárs ja idem s asistentkou za ruku a niekto mi znesie ten vozík, alebo tak. Keď už nemám inú možnosť. Ale keď to viem obísť, tak určite to obchádzam nejak bezbariérovo. Keď sa dá. Tak poďme teda nájsť nejaký iný prechod dole. To bude dosť ďaleko. Kde je potom najbližšie? Zas sa vrátiť tady, kde sme prišli. A no reálne nenájdeš nič bližšie, vieš. Ako sa ti teraz ide? Vidím, že Teraz? je to trošku... Teraz toto trochu pripomína Prahu, ale Prahu milujem, takže mi to nevadí, už som zvyknutá. Ale asi dlho by si takto nechcela ísť. No dlho asi nie. No jedine táto a potom tam je tuším, že ten podchodíček nejak by sa to, alebo takto to obísť. Čaute. Čau. Ahoj. Tak, toto mi trvalo čo? 15 sekúnd možno? No. A keď sme išli naokolo, tak nám to trvalo čo? 20 15 minút, no. 15 minút. 20. Tina, prosím ťa, ako by podľa teba vyzeralo ideálne mesto? To je tak, aby som sa nemusela zamýšľať, či musím niečo obchádzať, alebo nemusím. A či sa tam dostanem, či ma tam pustia, či je tam rampa, či je tam niekto, kto ju vie obslúžiť, alebo nie, no. Bezbariérovosť sú také opatrenia teda v tej budove, ktoré umožnia tomu človeku tú budovu nejako používať. Hej? Ale sú to špeciálne riešenia pre ľudí so zdravotným postihnutím. To znamená, že keď máme napríklad vstup do budovy, tak tam použijeme schodiskovú plošinu alebo podchod. Hej? To je tá taká plošina, ktorá tak pozdĺž schodov ide. Hej? To je špeciálne riešenie. Dobrý deň. Dobrý deň, ja som sa chcel opýtať, som si všimol, že na Hodžovom námestí už strašne dlho nefungujú tie plošiny. A chcem sa spýtať, že či viete, že či prečo? No toto je, o informáciu takúto ja ho nemám. OK. Takže, neviem, na mestskom úrade prípadne sa spýtať. Vítajte na magistráte hlavného mesta. Linka je v prevádzke od 8 hodiny ráno do 4 hodiny popoludní. Mimo týchto časov sa na nás môžete obrátiť prostredníctvom e-mailovej adresy info@bratislava. Ďakujeme. Pre informácie o doprave, osvetlení, zelení. Váš hovor bude prepojený na operátora. Dobrý deň, Samuel Gabura pri telefóne. Dobrý deň. Dobrý deň, ja sa chcem opýtať, že mesto, pokiaľ viem, tak je správcom podchodu na Hodžovom námestí. 356 či 36? 356. Majiteľ hlavného mesta sekcie správy nehnuteľností. Veľmi dlhú dobu, asi mesiac a možno aj viacej, tu nefungujú tie plošiny pre invalidné vozíky. Tak som sa chcel opýtať, že z akého dôvodu
Koničko vám na nich dám nejaký kontakt, moment. Ďakujem. Dobre, počkajte na linke. Ďakujem. Dobre, páči sa, do počutia. Počas telefonátu som sa dozvedel, že Bratislava tento problém registruje a zadala objednávku firme z Banskej Bystrice, ktorá tieto plošiny opravuje. Avšak tá čaká na náhradné súčiastky od talianskeho výrobcu, kde momentálne majú celozávodnú dovolenku. A z toho dôvodu v jednom z najfrekventovanejších podchodov v Bratislave nefungujú plošiny pre invalidné vozíky. Kdežto univerzálnym riešením je ten výťah, lebo ten výťah dokáže použiť každý. Nie len ten človek so zdravotným postihnutím. Hej. Čiže univerzálne navrovanie to je taký blbý výraz, to univerzálne samej sa mi to až tak veľmi nepáči, ale to znamená, že všetko má slúžiť všetkým. A nemá to byť špeciálne riešenie pre človeka so zdravotným postihnutím. Hej. V tom je ten obrovský rozdiel. Zdá sa, že mesto takisto rozumie problematike plošín pre invalidné vozíky. Zložitý prístup k nim, to, že ich nikto iný nemôže používať, a aj to, že ani tí, pre ktorých postavené boli, ich nepoužívajú radi. Avšak inštalácia výťahov má taktiež svoje úskalia. Je priestorová aj finančne náročná, na zavedenie aj prevádzku. A kebyže som ja napríklad teraz starosta a chcel by som náš miestny úrad debariérizovať, znamená to, že musím teraz odkrojiť z rekonštrukcie kanalizácie, alebo môžem to spraviť akoby... No tak on si to robí z vlastných zdrojov. Jemu štát nedá na to peniaze. Čiže on si musí veľmi dobre rozmyslieť, do čoho tie peniaze, ktoré má, investuje. Či do tých ciest, opraví, do kanalizácie, alebo do debariérizácie. Hej. Nie je nikde stanovená nejaká priorita, že prvé sa má robiť debariérizácia. Takže naozaj to závisí zase len od toho postoja toho starostu. Pretože treba povedať, že podľa dohovoru o právach osôb so zdravotným postihnutím, je to dohovor OSN, my sme ho v roku 2020 sme oslovali 10. výročie, odkedy sa stal záväzným aj pre Slovenskú republiku, tak v zmysle tohto dohovoru v zásade majú byť zabezpečené prístup osôb so zdravotným postihnutím k tým všetkým právam, ktoré sú zabezpečené a garantované aj pre osoby bez zdravotného postihnutia. Čo sa týka toho prístupu, to je beh na dlhé trate. Skutočne štát tam má prostredníctvom svojich inštitúcií predvídať, identifikovať a predvídať, čo všetko potrebuje urobiť k tomu, aby tú bezbariérovosť zabezpečoval výhľadovo. A to je ten základný prístup v tom, že by mal mať zmapovaný problém a mal by mať ako keby naprojektované tie kroky aj s ich finančným zabezpečením, v akom časovom horizonte to vykoná. Tu je problém ten, že není tá kontrola. Vôbec v zákone není stanovené, ako to majú kontrolovať. Lebo stavebný úradník to nekontroluje. Či je to bezbariérové alebo nie. Či to spĺňa požiadavky bezbariérovosti. Čiže aj keď je to star architekt, ale keď ja začnem pozerať tie jeho projekty, tak síce tam je tá vec nejaká urobená, ale nie je urobená správne, čiže v konečnom dôsledku je nepoužiteľná. Ale to, čo stále aj pri tomto, ak to splní, čo bude väčšine prítomné, je, že či je to dobre navrhnutý dom. Toto je to, čo možno, že prioritne tie poroty sledujú, že či není ten dom banálny, či není primitívny. Ak to zrovna teda není, že nebodaj bezbariérový dom, že je to požiadavka, hej, tak tie domy, zase len každý dom v zmysle vyhlášky 532 je už bezbariérový svojím spôsobom. Nie v tom zmysle, že je určený pre osoby teda so zníženou schopnosťou pohybu a že široké dvere a tak ďalej, tak som to nemyslel, to je naozaj špecialita, ktorá už má byť súčasťou domu, ktorý je na to určený, na tento účel. Ale tá prirodzená bezbariérovosť pre každodenný život, že schody a rampa, že s kočíkom nemusíte ísť akože po tých schodoch a tak ďalej. Práve na to myslí už tá základná technická norma, dá sa povedať. Humánne je to vtedy, keď príde návšteva. Predstavte si, že príde návšteva, ktorá napríklad má brata na vozíku. Čiže tam je to meritko toho, že či sa tam vedia dostať všetci, alebo len tí obyvatelia domu.
Lebo my nehovoríme len o tých ľudí, ktorí to užívajú ako majitelia, ale aj o tých návštevníkov. Lebo tam z angličtiny s univerzálnym navrhovaním sa veľmi často spája pojem, že visitability, hej? Čiže navštíviteľnosť. Ale musíme abstrahovať od toho, že keď ide o ten bariérový dom alebo bezbariérový dom z princípu, že dom seniorov alebo takto, lebo tento má, to je atribútová požiadavka, by som povedal, že musí mať splnené tieto veci, ale u toho obyčajného domu, keď to tak nazvem, je to áno vec možno, že tej architektonickej empatie, či to tam je alebo není. Hoci tá možnosť tam vždy splnená byť musí už teraz a vidíte, že aj na tomto dome to splnené je, len otázne je, že áno, či je to najelegantnejšie riešenie. Podľa mňa je kvalitná architektúra taká, ktorá má veľmi vysokú kvalitu, tú užívateľskú kvalitu. To znamená, že dokáže sa v tej budove každý vykonávať tie činnosti, ktoré potrebuje, bez ohľadu na to, či je zdravý alebo je chorý. To je moja odpoveď na kvalitnú architektúru. A aký sme podľa vás ako Slovensko, keby si to možno mali nejak oznámkovať alebo tak, v dodržiavaní týchto medzinárodných dohovorov, dohôd, nariadení? Tak rozhodne nepatríme medzi lídrov a ten dôvod je daný tým, že máme ešte veľmi veľké množstvo nezvládnutých problémov. Hej? A toto je ako keby oblasť, ktorá tým, že je časovo a finančne náročná, tak v podstate nie je vyslovene, by som povedala, až prioritou z hľadiska toho prístupu štátu k týmto oblastiam. Ona sa rieši napríklad z hľadiska železničnej dopravy, to je teda správa, ktorú dokončujeme po komunikácii aj s ministerstvom dopravy, respektíve s dopravným úradom. Je zrejme, že isté kroky vykonávajú predovšetkým v súvislosti s veľkými rekonštrukciami. A to, že nepatríme medzi lídrov, je dokumentovateľné aj tým, že z nariadenia Európskej únie, ktorá sa týka napríklad podmienok práve v osobnej železničnej doprave, sme si nárokovali na tzv. Trvalú výnimku z hľadiska interoperability, ale a táto možnosť nám bude končiť vzhľadom k tomu, že to nariadenie, ktoré umožňovalo takýmto spôsobom požiadať o trvalú výnimku, je nahradzované novým nariadením, novou právnou úpravou a tá túto možnosť poskytovať nebude. Že ja si myslím, že u nás je obrovský problém to, že my máme bariéry v postojoch, v hlavách ľudí. Pretože u nás my nedokážeme sa vcítiť do potreby iných ľudí. Sme strašne neempatickí. Hej? Vezmi si Španielsko, to je celé bezbariérové, nikto tam nie je vytočený, oni sú proste usmievaví, aj keď nestíhajú. V živote som nevidela vytočeného Španiela za ten týždeň, čo sme tam boli pred 8 rokmi s mamou. Alebo Bulharsko ma fascinovalo, alebo Taliansko je tiež bezbariérové. A v Taliansku dokonca aj v Španielsku vidíš vozičkárov takto na ulici, ale nie že jedného, ale strašne veľa vozičkárov, že tam ich berú úplne normálne. Človeka na vozíku. A keby si mala vybrať, že kde by si žila, kde by si chcela žiť? No asi niekde, kde s človekom na vozíku počítajú a neberú ho ako mimozemšťana, ako sa tu niekedy cítim väčšinou. A je to iba o tom vozíku, alebo máš aj nejaký sen, kde by si chcela žiť proste, že tam je pekne? Mám sen, že v Lisabone napríklad, ale vraj je celý do kopca. Tak neviem. Ale raz by som sa tam chcela ísť pozrieť minimálne. Alebo aj tuto na Slovensku do toho domu Maríny a Sládkoviča, lebo tie verše vlastne tam z tých obrazov recitujú Táňa Pauhofová s Robom Rotom. Takže by som sa tam chcela ísť pozrieť, ale ten dom je tiež bariérový. A keď sa ťa spýtam na taký nejaký životný sen, čo by
ten životný sen raz pracovať v niektorom divadle. Ty pôjdeš po schodoch? Ale keď mi povieš, že ti mám pomôcť, tak ti pribehnem pomôcť. Choď chrbtom ku mne predo mnou, pred nami. Chrbtom k tebe? Chrbtom k nám, nie chrbtom, práve tvárou k nám a dozadu musíš ísť ale. A nič nemusíš robiť, len pre istotu, keby sa niečo stalo, tak by si zakročil, ale nič by sa nemalo stať. No pre istotu, lebo takto robia aj, som si všimol v Vesku v divadle a všimol si ty, no nie? Áno. No, tak môžeš kľudne ísť, ale možno až tam hore to bude také, vieš, že one. Zatiaľ kľudne choď takto peško, jak si. Tak sa stretneme. Dobre. Daj vedieť, keď ty budeš v strese. OK. Teraz to trošku bude také hrbovaté. Ja už trochu v strese som. Takže... Mám ísť? Ďakujem. Super. Už to je pohode. To už keď Tina povie, že je v strese. Časovom, ale neviem. Ale časovom nie si v strese, Tina. Sme sa dohodli, že o 7 sme v Eurovej. Dobre? No, asi pár minút pred 7, lebo neviem, koľko nám bude trvať to vecko. Však už sme skoro tam, však už tu prejdeme cez most, sme v Eurovej, nie? OK. To sú také monumentálne výhľady, ináč pozri sa tam. No. Vidíš to? Jasné, slnko zapadá. Hej. No. Do Eurovej si musím dať rúško. No, už aj do... Máš? Či nemáš? Mám. Do SND. Aj do Eurovej? No hovorím, že do Eurovej aj do SND. Hej, hej. Dobre, sama budem. A poprosím vás tuto počkať, príde inšpicientka, usaď vás. Super, ďakujem. Ďakujem. Áno, ďakujem. Tuto? Áno, tam. A zapadne si sa ale tuto nemusíte, alebo sa nepoužívam také veci. Ja tu nebudem. Ja vy nebudete? Ja nebudem. A vy potom prídete? Jasné, prídem. Ja budem tu niekde v okolí do Eurovej, ale tak. OK, dobre. Ty na v pohode všetko? Áno. Výborne. Môžete, ale neviem, lebo je tu ešte jeden vozíčkar, takže ako skúste sa spýtať inšpicientky. Jasne. Dámy a páni, vážení hostia, vítajte v modrom salóne činohry Slovenského národného